Nasleduje prezentácia Haunov od Lubice Komárovej. Ahojte všetci, nemám pripravenú takú špeciálnu prezentáciu, ale chcem vám povedať o Haunov. My sme skupina mladých ľudí, ktorá trávi svoje soboty takto za počítačmi a kamerami a streamom, aby aj ľudia, ktorí sú napríklad chorí, alebo si myslia, že lístky budú navždy, alebo hoci čo, mohli to aj sledovať doma. A taktiež pripravujeme pre študentov rôzne prednášky, či už z ekonomického, alebo softskillové, alebo aj technického rázu, a taktiež aj workshopy. Takže ak je tu náhodou nejaká spoločnosť, ktorá sa chce dostať do bližšieho kontaktu so študentami, tak nech nám napíše na info@haunov.sk. A taktiež, ak sú tu študenti s dobrými nápadmi na workshopy alebo čo ich zaujíma, tak na ten istý e-mail nám kľudne napíšte, určite sa tým budeme zaoberať. A ak nemáte budúcu sobotu čo robiť, tak organizujeme kôlničku. A to je taká konferencia ako táto podobná, teda vôbec nie, ale zhruba. A bude to na strojníckej fakulte a budú tam workshopy, budú tam weby a taktiež JavaSpring aplikácia a budeme programovať Arduino a bude tam aj softskillová prednáška. Takže ak nemáte čo robiť budúcu sobotu, ste vítaní a registrácia je na kolnička.haunov.sk. A na 5 minút to nemám teda a ďakujem za vašu pozornosť. Majte pekný deň ešte.